Si zbytočný odpad, Samuel. Moja dcéra si zaslúži niečo lepšie. Moje meno je Samuel Kováč a mám 37 rokov. Posledných 12 rokov som budoval súkromnú investičnú firmu v Bratislave, uskutočňoval som finančné operácie, ktoré väčšina ľudí nikdy nevidí. Pracujem cez krycie spoločnosti, anonymné fondy, holdingy, ktoré držia moje meno zahrabané v papieroch tak hlboko, že aj tí najšikovnejší právnici potrebujú mesiace, aby sa ku mne dopátrali. Takto mi to vyhovuje. Čisté, neviditeľné, mocné. Ale teraz, stojac v kuchyni môjho svokra a sledujúc, ako máva šálkou kávy, ako by dirigoval orchester urážok, som sa cítil všetko, len nie mocný. Silná vôňa čerstvo pripravenej kávy arabica, zmiešaná s drahým parfumom kuchyne na mieru, mi spôsobovala nevoľnosť. Ranné svetlo prenikalo cez obrovské okná. Odrážalo sa od talianskeho mramoru na linke a mierne ma oslepovalo, keď som sa na ňo snažil pozrieť. Príbeh, ktorý si teraz vypočujete, je krásny príbeh o pomste a láske. Prihláste sa na odber nášho kanála, aby ste dostávali viac obsahu tohto typu a napíšte do komentárov, z akého regiónu nás sledujete. Robert Varga ma nazýval zbytočným posledné 3 roky. Každá rodinná večera, každý sviatok. Za každým, keď som prekročil prach jeho domu. Mohla si vziať syna doktora Petráša. Pokračoval a gestikuloval smerom k mojej žene Helene. Ale nie, ona si vybrala teba, muža, ktorý nemá ani odvahu povedať, čím sa vlastne živí. Helena sedela pri raňajkovom stole a miešala si vajíčka na tanieri. Nikdy nezdvihla zrak. Nikdy nepovedala ani slovo. Len ďalej miešala tie prekliaté vajíčka. Ako by v nich bola odpoveď na všetko, čo bolo v našom manželstve zlé. Cítil som ťarchu jej ticha viac ako slová jej otca. Samuel pracuje vo financiách, otci konečne zamrmlala, stále bez toho, aby sa mi pozrela do očí. Jej hlas bol slabý, takmer nepočuteľný, a to bolelo viac ako akákoľvek Robertova urážka. Financie? Odfrkol si Robert. Vieš, čo to znamená? Nič. Kto vie, možno predáva poistky. Možno spravuje dôchodky starým ľuďom v nejakej kancelárii na rohu v nákupnom centre. Sledoval som, ako chodí sem a tam okolo žulového ostrovčeka v kuchyni, jeho tvár s každým kolom červenela viac. Toto bol Robert Varga, zakladateľ a výkonný riaditeľ Nexora Biotech, biotechnologickej spoločnosti v ťažkostiach, ktorá už 4 roky negenerovala skutočný zisk. Zdedil peniaze po otcovom stavebnom podnikaní a myslel si, že to z neho robí nejakého finančného génia. Čo Robert nevedel, bolo, že som už 8 mesiacov sledoval finančné výkazy jeho spoločnosti. Nexora Biotech krvácala peniaze. Spaľovala to málo, čo zostalo z rizikového kapitálu. Potrebovali zázrak, potrebovali presne takého anonymného investora, na akého som sa špecializoval. Sedíš tu ako nemý, povedal Robert a ukázal prstom na moju hruď. Skutočný muž sa postaví za seba. Skutočný muž sa bráni. Pomaly som prikývol, cítil som, ako sa mi zrýchľuje puls, ale udržal som pokojný hlas. Máte pravdu, pán Varga, v kuchyni zavládlo ticho. Helena konečne zdvihla zrak od taniera. Na tvári mala zmetený výraz. Dokonca aj Robert sa zdal prekvapený mojou odpoveďou. Kútikom oka som videl, ako slúžka zamrzla vo dverách špajze, predstierajúc, že nepočúva. Mám pravdu, povedal. Jeho hlas bol teraz neistý. Samozrejme, povedal som. Vstal som a vzal si koženú bundu z operadla stoličky. Koža bola na dotyk studená a ten pocit ma zvláštne upokojil. Helena si naozaj zaslúži niečo lepšie. Kráčal som k vchodovým dverám. Cítil som ich pohľady na chrbte. Chodba sa zdala dlhšia ako zvyčajne, každý krok sa ozýval na voskovanej drevenej podlahe. Keď som siahol po kľúčke, počul som, ako Helenina stolička zaškrípala o podlahu. Samuel, počkaj. Ale ja som už bol vonku. Dýchal som chladný novembrový bratislavský vzduch s charakteristickou vôňou vlhkosti a smogu, vediac, že všetko sa chystá zmeniť. Elektrická brána domu sa za mnou zavrela s kovovým cvaknutím, ktoré znelo ako bodka na konci vety. Helenu som spoznal pred 5 rokmi na konferencii v Trnave. Prezentovala výskum o aplikáciách génovej terapie. Bola brilantná a zapálená pre svoju prácu v malej biotechnologickej firme. Ja som tam bol, pretože som zvažoval investície do sektora medicínskych technológií.
Hľadisko bolo plné, ale keď začala hovoriť, zdalo sa, že v tom priestore existujeme len my dvaja. Nečakal som, že sa do prednášajúcej zamilujem. Náš vzťah napredoval rýchlo. Pravdepodobne príliš rýchlo. O 18 mesiacov sme sa zosobášili na malom obrade, na ktorý sa jej otec týždne sťažoval. Chcel niečo väčšie, drahšie. Niečo, čo by urobilo dojem na jeho priateľov z golfového klubu. Ale Helena a ja sme uprednostňovali jednoduché veci, alebo som si to aspoň myslel. Problém sa začal počas našich prvých Vianoc ako manželského páru. Robert vypil príliš veľa vína a začal ma vypočúvať o mojej práci. Dal som mu rovnaké vágne odpovede, aké som dával všetkým. Súkromné investície, správa portfólia, poradenstvo pre jednotlivcov s vysokým majetkom. Všetko technicky pravdivé, ale chýbal kľúčový detail, že ja som bol ten jednotlivec s vysokým majetkom. Moja firma Amber Invest spravovala aktíva v hodnote viac ako 40 miliónov eur. Špecializovali sme sa na počiatočné investície do technologických a medicínskych firiem. Typ podnikania, ktorý si vyžadoval diskrétnosť a anonymitu. Svoju reputáciu som si vybudoval tým, že som zostal neviditeľný. Nechával som iných brať zásluhy, zatiaľ čo som ticho zbieral výnosy, o ktorých väčšina investorov mohla len snívať. Ale Robert si moju diskrétnosť vyložil ako slabosť. Začal robiť poznámky o mojej záhadnej práci a o tom, ako by bol skutočný muž transparentnejší vo svojej kariére. Helena menila tému alebo sa smiala, ale nikdy mu nepovedala, aby prestal. Nikdy ma nebránila. Slovné útoky sa v nasledujúcich mesiacoch zintenzívnili. Robert mal sarkastické poznámky o mojom oblečení, mojom aute, mojej nedostatku ambícií. Porovnával ma s inými mužmi v ich spoločenskom kruhu, úspešnými lekármi a právnikmi, ktorí jazdili na drahých autách a nahlas hovorili o svojich úspechoch. Ja som jazdil na striebornej Škode Octavii, nenápadnej, ktorá nepútala pozornosť. Pre Roberta to bol znak neúspechu. Čo to všetko zhoršovalo, bolo sledovať, ako sa Helena počas týchto konfrontácií zmenšuje. Sebavedomá vedkyňa, s ktorou som sa oženil, sa stávala tichou a ospravedlňujúcou. Neustále sa vyhovárala na správanie svojho otca. Po obzvlášť brutálnych večeriach ma ťahala nabok a šepkala ospravedlnenia. Sľubovala, že sa to zlepší, ale nikdy ho priamo nekonfrontovala. Nikdy tomu neurobila koniec. Pred 3 mesiacmi som objavil niečo, čo všetko zmenilo. Pri prieskume potenciálnych investícií som narazil na finančné dokumenty Nexora Biotech. Spoločnosť bola vo vážnych problémoch, spaľovala peniaze rýchlejšie, ako dokázali získať. Oslovili desiatky firiem s rizikovým kapitálom, ale pomer dlhu k príjmom odstrašil serióznejších investorov. Vtedy som si uvedomil, že mám na výber. Mohol som pomôcť zachrániť Robertovú firmu prostredníctvom anonymnej investície, alebo som ju mohol nechať skrachovať. Podnikateľ vo mne videl potenciálny zisk, zať vo mne videl niečo úplne iné. Začal som proces due diligence, pričom som svoju identitu držal pochovanú pod vrstvami korporátnej štruktúry. Robert by sa nikdy nedozvedel, že jeho záchrana sedí pri jeho jedálenskom stole, počúva jeho urážky a sleduje, ako jeho dcéra mlčí. Stretnutia s právnikmi Nexory viedli sprostredkovatelia. Moje meno sa nikdy neobjavilo na žiadnom dokumente. Bol som len investičný fond so sídlom na Kajmanských ostrovoch so záujmom o slovenskú biotechnológiu. Bod zlomu nastal pred 3 týždňami počas Heleninej narodeninovej večere. Boli sme u Roberta a on pozval svojho švágra Karola, kardiochirurga, ktorý rád rozprával o svojom dovolenkovom dome vo Vysokých Tatrách. Stôl bol bohato prestretý, zdobený drahými kvetinovými aranžmánmi, ktoré vydávali presladenú vôňu. Karol si práve kúpil novú loď, oznámil Robert, zatiaľ čo Helena krájala tortu. 12-metrový motorový čln. Stál viac, než väčšina ľudí zarobí za 5 rokov. Karol sa zasmial a potľapkal ma po pleci príliš silno na to, aby to bolo priateľské. A ty, Samuel? Nejaký veľký nákup v poslednej dobe? Nové auto, investičná nehnuteľnosť? Mal som to predvídať. Robertove oči sa rozžiarili tým známym leskom, ktorý znamenal, že sa chystá zaútočiť na zabitie. Samuel nerobí takéto nákupy, povedal Robert. Jeho hlas kvapkal falošnou sympatiou. On je skôr praktický typ však, Samuel.
Helena mi stisla ruku pod stolom. Varovanie, aby som zostal pokojný. Cítil som, ako sa jej prsty chvejú a sú studené. Ale Robert neskončil. Cítil som, že útok prichádza ako búrka formujúca sa na obzore. Chcem povedať, buďme úprimní. Moja dcéra je brilantná vedkyňa. Publikovala v dôležitých časopisoch, prednáša na medzinárodných konferenciách. Mohla si vziať kohokoľvek. Lekára, právnika, niekoho so skutočnými perspektívami. Namiesto toho sa uspokojila gestikuloval neurčito mojím smerom, no všetci robíme chyby. V miestnosti zavládlo ticho. Helenina ruka v mojej ochabla. Karol zízal na tortu, ako by to bola najfascinujúcejšia vec, akú kedy videl, a Robert tam sedel s spokojným úsmevom a čakal na moju reakciu. Počul som tikanie nástenných hodín. Každá sekunda sa zdala ako večnosť. Pozrel som sa na Helenu. Naozaj som sa na ňu pozrel. Zízala si dolo, na tvár jej horela hanbou. Nie hanbou za správanie jej otca, ale hanbou za mňa, za to, že je vydatá za niekoho, koho jej otec považoval za podradného. Vtedy som pochopil, že sa to nezlepší. Helena ma neobráni, pretože v hĺbke duše s ním súhlasila. Možno nie úplne, ale dosť na to, aby mlčala. Dosť na to, aby ho nechala zničiť ma pred jej rodinou. Pomaly som vstal, položil som obrúsok na stôl s úmyselnou opatrnosťou a pozrel sa priamo na Roberta. Máte úplnú pravdu, povedal som a udržal som pevný hlas. Naozaj si zaslúži niečo lepšie. Poboskal som Helenu na čelo. Jej pokožka bola horúca a cítil som, ako sa mierne zachvela. Vzal som si kabát a odišiel som. Za sebou som počul, ako Helena volá moje meno, ale neotočil som sa. Mal som prácu, musel som urobiť dôležité rozhodnutia. A poprvýkrát za 3 roky som tie rozhodnutia robil mysliac len na seba. Cesta autom domov mi dala čas na premýšľanie. Mesiace som pripravoval investičné dokumenty pre Nexora Biotech. Finančný balík v hodnote 3 miliónov eur, ktorý by zachránil Robertovú firmu a zabezpečil jeho dôchodok. Papiere boli pripravené. Chýbal len môj podpis. Obálka bola v mojej kancelárii, čakala. Len môj podpis delil Roberta Vargu od záchrany alebo od skazy. Zaparkoval som v garáži, sedel som v aute 10 minút, počúval som, ako motor chladne a vydáva ten charakteristický kovový zvuk a rozhodol som sa. Tie dokumenty nepodpíšem. V skutočnosti urobím niečo oveľa uspokojivejšie. Nechám Roberta Vargu naučiť sa, aké to je potrebovať niekoho, koho považoval za zbytočného. Nasledujúce ráno som zavolal svojmu právnikovi Tomášovi Molnárovi a požiadal som ho, aby pripravil 3 dokumenty. Formálne stiahnutie investičného záujmu v Nexora Biotech, oznámenie o ukončení zmluvy, o prebiehajúcom financovaní a uvoľnenie mlčanlivosti, ktoré by mi umožnilo odhaliť moju identitu ako anonymného investora. Si tým istý, Samuel? Opýtal sa Tomáš počas nášho stretnutia v jeho kancelárii v oblasti Nivy Tower. Káva, ktorú sekretárka podávala, chladla na stole medzi nami. Strávil si mesiace analýzou. Základy investície sú solidné napriek rodinnej politike. Som si istý, povedal som. Niekedy je najlepšia investícia tá, ktorú neurobíš. Napoludnie som mal všetko, čo som potreboval. Tomáš doručí oznámenie o stiahnutí do Nexora Biotech presne o 10:00 nasledujúceho rána. Chcel som, aby mal Robert celý deň na paniku, predtým ako pochopí, čo sa stalo. Chcel som, aby cítil, ako sa mu zem rúca pod nohami. Chcel som, aby vedel, aké je to stratiť všetko. V ten večer prišla Helena domov okolo 8:00. Od narodeninovej večere bývala u sestry a podľa jej postoja bolo vidieť, že plakala. Oči mala opuchnuté, hlas zachrípnutý. Musíme sa porozprávať, povedala a usadila sa do kresla oproti mne v obývačke. Vzdialenosť medzi nami sa zdala väčšia ako tých pár metrov, ktoré delili kreslá. Dobre, otec mi dnes volal. Obáva sa, že minule zašiel priďaleko. Skoro som sa zasmial. Obáva sa? Chce sa ospravedlniť. Možno by sme mohli ísť tento víkend na večeru. Len my traja. Začať odznova. Študoval som jej tvár, hľadal som akýkoľvek náznak, že rozumie, čo sa naozaj stalo. Ale Helena si stále myslela, že ide o zranené city a urazenú hrdosť. Nemala ani potuchy, že jej otec práve urazil jedinú osobu, ktorá mohla zachrániť jeho firmu. Helena, povedal som opatrne, ako dlho sa za mňa hanbíš? Otázka ju zaskočila. Čo? Ja sa nehanbím.
Nikdy ani raz si nepovedala otcovi, aby ma prestal urážať. Ani raz za 3 roky. On to nemyslí vážne. Je len príliš ochranársky. Nazval ma zbytočným odpadom pred celou tvojou rodinou. Nepovedala si nič. Helenine oči sa naplnili slzami. Nevedela som, čo povedať. On sa tak nahnevá, keď ho ľudia konfrontujú. Takže si vybrala jeho pohodlie pred mojou dôstojnosťou. To nie je fér. Ale bolo to fér a obaja sme to vedeli. Helena si už dávno vybrala za každým, keď mlčala. Za každým, keď sa na neho vyhovárala, vyberala si otca pred manželom. A ja som už bol unavený z toho, že som druhou voľbou. Milujem ťa, povedala, čo to všetko nejako zhoršilo. Viem, že ma miluješ. Ale láska nestačí, keď za ňu nebojuješ. Odišla o hodinu neskôr a ja som vedel, že sa nevráti. Nie naozaj. Aj keby sme zostali manželia, aj keby sme išli na terapiu a vyriešili naše problémy, vždy by tu bola časť nej, ktorá by ma videla očami svojho otca a ja som si zaslúžil viac. Nasledujúce ráno som sa zobudil skoro a išiel do kancelárie. Bratislavská doprava bola hustá ako vždy, ale sotva som si to všímal. Moja myseľ sa sústredila na to, čo príde. O 10:00 som zavolal Tomášovi, aby som si potvrdil, že oznámenie o stiahnutí bolo doručené do Nexora Biotech. O 20 minút neskôr mi zazvonil telefón. Samuel. Helenin hlas sa triasol. Niečo sa stalo? Otcova firma práve stratila hlavného investora. 3 milióny eur. Je úplne zúfalý. Je mi ľúto, že to počujem, odpovedal som a udržal som neutrálny hlas. Právnici nechcú povedať, kto odstúpil. Povedali, že to bola anonymná investičná skupina, ale teraz tvrdia, že došlo k porušeniu podmienok mlčanlivosti. Otec hovorí o bankrote, Samuel. Jej hlas sa pri poslednom slove zlomil. Zostal som ticho, počúval som jej dých na druhej strane linky. Vedel som si predstaviť, ako sedí v kancelárii a snaží sa udržať si chladnú hlavu, zatiaľ čo sa svet jej otca rúca. Samuel, viem, že pracuješ vo financiách. Myslíš, že by si sa mohol popýtať? Zistiť, či niekto nevie niečo o tej investičnej skupine. Irónia bola takmer dokonalá. Žiadala ma, aby som pomohol nájsť investora, ktorý by mohol zachrániť jej otca. Bez toho, aby vedela, že s ním hovorí. Bez toho, aby vedela, že záchrana, ktorú hľadala, bola na druhej strane linky a odmietala pomoc. Uvidím. Čo sa dá robiť, povedal som. Keď som zložil, napísal som 2 textové správy a naplánoval som ich na odoslanie nasledujúce ráno. Prvá mala ísť Helene, druhá Robertovi. Obe mali prísť presne o 10:00 ráno, spolu s 3. správou od Tomáša Molnára. Do zajtrajšieho popoludnia bude každý presne vedieť, s kým má dočinenia. A Robert Varga konečne pochopí, že zbytočný odpad sediaci pri jeho stole mal viac moci, ako si kedy dokázal predstaviť. Deň pravdy prišiel s typickou bratislavskou sivou oblohou. Zobudil som sa o 6:00 ráno, nedokázal som ďalej spať. Dal som si dlhú horúcu sprchu, starostlivo som sa obliekol. Vybral som si taliansky oblek, ktorý stál viac ako auto, na ktorom som jazdil. Poprvýkrát po rokoch som chcel, aby videli, kto naozaj som. Pomsta má svoju cenu a ja som bol ochotný ju zaplatiť. Ale nie peniazmi. Pravdou. To popoludne v kancelárii bolo najdlhšie v mojom živote. Každá minúta sa vliekla ako hodina. Ešte raz som si prešiel spisy Nexora Biotech, nie preto, že by som to potreboval, ale preto, že som si musel byť absolútne istý, že robím správnu vec. Čísla neklamali. Robert zničil sľubnú firmu z čistej arogancie, prepustil talentovaných vedcov, vrátane vlastnej céry, pretože jeho ego neznieslo odpor. O 9:30 večer som zavolal Patrícii Nagyovej, bývalej kolegyni Heleny v Nexore. S Patríciou sme sa stretli na viacerých konferenciách v odvetvi a vždy bola úprimná o výzvach práce v biotechnológii. A čo je dôležitejšie, bola očitým svedkom toho, ako Robert zaobchádzal so svojím tímom. Patrícia, tu je Samuel Kováč, Helenin manžel. Dúfam, že nevyrušujeme, Samuel? Samozrejme, že nie. Istý sú čúkšaná si zvolmešenie čas. Ako sa má Helena? Je v poriadku. Vlastne volám kvôli niečomu inému. Robím si prieskum o Nexora Biotech pre možnú investíciu a chcel by som tvoj pohľad na ich výskumné kapacity. Patrícia na chvíľu stíchla. Zvuk jej dychu v telefóne sa zdal v tichu mojej kancelárie príliš hlasný. Samuel, môžem hovoriť otvorene?
Prosím, svoj Robert Varga je chodiaca katastrofa. Brilantní vedci, solidná výskumná základňa, ale ten človek nemá najmenšiu schopnosť viesť biotechnologickú firmu. Zaobchádza s výskumným tímom ako s robotníkmi v továrni a robí rozhodnutia založené na egu namiesto vedeckých dát. Môžeš mi dať príklad? Uvedenie neurotrofínu. Mali sme 6-mesačné dáta z testov, ktoré ukazovali, že zlúčenina nie je dostatočne stabilná na klinické skúšky. Helena napísala 20-stranovú analýzu, v ktorej presne vysvetlila, prečo to zlyhá. Robert to ignoroval, pretlačil uvedenie na trh a stratil takmer 600 000 eur, keď Šúkel žiadosť zamietol. Čo sa stalo s Helenou potom? Robert ju obvinil zo zlyhania. Povedal, že bola negatívna a neangažovaná v úspechu firmy. Urobil jej pracovné prostredie tak toxickým, že musela odísť. Úprimne zlomilo mi to srdce. Helena je jedna z najtalentovanejších výskumníčok, za akými som kedy pracoval. Mala v Nexore skvelú budúcnosť, mohla byť o pár rokov riaditeľkou výskumu. Robert to zničil, pretože si nedokázal priznať, že sa mýlil. A ostatní vedci, ktorí boli prepustení, vtedy prišli o prácu 3 ľudia, všetci, ktorí sme sa postavili proti uvedeniu na trh. Robert chcel urobiť príklad, ukázať, že spochybňovanie jeho rozhodnutí má následky. 2 z nich úplne odišli zo Slovenska. Išli pracovať do startupov v Bostone. Premrhal neuveriteľný talent, pretože jeho ego mu nedovolilo prijať konštruktívnu kritiku. Keď som zložil, zostal som v kancelárii takmer do polnoci a premýšľal som o všetkom, čo mi Patrícia povedala. Výhľad z môjho okna ukazoval osvetlenú Bratislavu, milióny svetiel blikajúcich v tme. Každé svetlo predstavovalo človeka, príbeh, život. A ja som tam stál, pripravený drasticky zmeniť aspoň 3 životy. Robert ma nielen urážal na rodinných večerách. Zničil Heleninu kariéru, pretože mala odvahu povedať pravdu o jeho zlých rozhodnutiach. 3-miliónová investícia, ktorú som pripravil, nie lenže zachraňovala jeho firmu. Odmeňovala roky arogancie a zlého úsudku. Potvrdzovala jeho presvedčenie, že má vždy pravdu, aj keď sa katastrofálne mýlil. A čo je najdôležitejšie, znamenalo by to, že Helena by si nikdy nemusela vybrať medzi otcom a manželom. Mohla by si udržať oba vzťahy neporušené, nikdy by nekonfrontovala skutočnosť, že mlčala, zatiaľ čo on ma ničil, ale teraz si bude musieť vybrať. A na základe všetkého, čo som sa o Robertovi Vargovi dozvedel, som mal pocit, že už viem, akú voľbu urobí. Domov som prišiel po 1 ráno. Dom bol príliš tmavý a tichý. Išiel som hore do spálne, ktorá bola kedysi naša, a pozrel som sa na prázdnu posteľ. Spomenul som si na prvú noc, ktorú tu Helena strávila hneď po svadbe. Smiala sa, keď videla, že som dal kvety do každej miestnosti. Lupené ruží, fialky, slnečnice, si trochu gíčový, vieš? Povedala, ale usmievala sa. Kam sa podela tá Helena? Kedy ma začala vidieť očami svojho otca, namiesto svojich vlastných? O 6 ráno som bol opäť hore. Dal som si silnú čiernu kávu a naposledy som si skontroloval naplánované správy. Prvá správa pre Helenu bola jednoduchá a priama. Druhá pre Roberta bola ešte kratšia. Obe obsahovali rovnakú zdrvujúcu informáciu, ale tón bol úplne iný. Pre Helenu tam bol smútok, pre Roberta tam boli len fakty. O 9:58 som si sadol za stôl v kancelárii a čakal som. Mobil som mal pred sebou, otočený obrazovkou nadol. Počul som tikanie hodín na stene. Každá sekunda sa ozývala v tichu. O 10:00 telefón 2-krát zavibroval. Správy boli odoslané. Už nebolo cesty späť. O 3 minúty neskôr mi začal zvoniť telefón. Bola to Helena. Zdvihol som pri 3. zvonení. Samuel. Jej hlas bol chrapľavý šepot. Čo si to urobil? Povedal som pravdu. Zničil si môjho otca. Zničil si jeho firmu. Ako si mohol? Zhlboka som sa nadýchol a opatrne som volil slova. Helena, tvoj otec ma nazval zbytočným odpadom pred celou tvojou rodinou. 3 roky sa ku mne správal ako k niečomu menej cennému a ty si ma nikdy ani raz nebránila. Takže toto je pomsta. Si taký malicherný? Slovo malicherný mi rezonovalo v hlave. Malicherný. Ako by obrana mojej dôstojnosti bola niečo bezvýznamné. A ako by vyžadovanie základného rešpektu bola malichernosť. To nie je pomsta, Helena. To sú dôsledky. Tvoj otec roky zaobchádzal s ľuďmi ako s odpadom. S vedcami, ktorí pre neho pracujú, s tebou, so mnou.
Je čas, aby sa naučil, že činy majú následky. Počul som, ako na druhej strane linky vzliká: Samuel, prosím, môžeme to napraviť. Porozprávam sa s ním. Donútim ho, aby sa ti naozaj ospravedlnil. Donútim ho, aby sa zmenil. Mala si na to 3 roky. 3 roky ponižujúcich večerí, krutých poznámok, zaobchádzania ako s menej cenným. A ty si mlčala. Takže nie, Helena, nemôžeme to napraviť, pretože problém nie je len tvoj otec. Si to aj ty zložila mi. O 5 minút neskôr mi telefón zazvonil znova. Tento raz to bol Robert a kričal ešte predtým, ako som stihol povedať: Halo, ty sukin syn. Myslíš si, že je to vtipné? Myslíš, že mi môžeš zničiť firmu, lebo som sa dotkol tvojich posratých malých citov? Pán Varga, myslím, že ste nepochopili situáciu. Nič som nepochopil. Helena mi všetko povedala. Ty si ten investor. Ty si ten, kto odstúpil. To je správne. 23 ľudí pre mňa pracuje, Samuel. 23 rodín závisí od tejto firmy. Si ochotný ich všetkých zničiť, lebo som povedal pár vecí, ktoré sa ti nepáčili. V skutočnosti, pán Varga, som ochotný nechať vašu firmu uspieť alebo skrachovať na základe jej vlastných zásluh, bez toho, aby ju podopierali moje peniaze. Mali sme dohodu. Mali sme predbežnú dohodu, ktorú som sa rozhodol nepodpísať. Žiadny zákon nebol porušený. Žiadna zmluva nebola porušená. Moji právnici to v dokumentácii jasne uviedli. Robert na chvíľu stíchol. Keď znova prehovoril, jeho hlas bol iný. Menší, mal v sebe tón zúfalstva, ktorý som nikdy predtým nepočul a na okamih mi ho bolo takmer ľúto. Čo chceš? Nič, pán Varga, nič od vás nechcem. Niečo musí byť. Peniaze, formálne ospravedlnenie. Čo? Chcem, aby ste pochopili, aké to je potrebovať niekoho, koho považujete za zbytočného. Chcem, aby ste vedeli, aké to je byť opovrhovaný niekým, kto má vašu budúcnosť v rukách. Chcem, aby ste cítili presne to, čo som cítil ja 3 roky. Zložil som a úplne som vypol telefón. Potreboval som ticho, potreboval som čas na spracovanie toho, čo som práve urobil. Pretože napriek všetkému ospravedlneniu, napriek všetkej nahromadenej zlosti, časť mňa vedela, že som práve prekročil hranicu. Použil som svoju finančnú moc ako zbraň. Stal som sa presne takým človekom, akého som v obchodnom svete vždy nenávidel. Ale potom som si spomenul na Heleninu tvár na tej narodeninovej večeri, na tú hanbu v jej tvári. Nie hanbu za správanie jej otca, ale hanbu za mňa. A vina zmizla. Nasledujúce dni boli ako v hmle. Helena sa domov nevrátila. Robert volal ešte 17 krát, ale nezdvihol som. Moji právnici sa postarali o všetku formálnu komunikáciu. Nexora Biotech bola oficiálne bez svojho hlavného investora a správa sa rozšírila v biotechnologickej komunite ako požiar. Dvaja ďalší investori, ktorí zvažovali vstup do firmy, sa situáciou vylakali a stiahli sa. Pomer dlhu k príjmom Nexory bol horší, ako si väčšina ľudí myslela, a keď taký veľký anonymný investor ako ja odstúpi, vyvolá to obrovské varovné signály. Prečo odišiel? Čo videl v účtovných knihách, čo my nevidíme? Špekulácie boli nevyhnutné a deštruktívne. O týždeň neskôr som dostal papiere k rozvodu. Helena mi ich doručila osobne, objavila sa v kancelárii bez ohlásenia, bola iná. Vlasy mala zopnuté v neupravenom drdole. Bez make-upu, s hlbokými kruhmi pod očami. Vyzerala, ako by poriadne nespala už niekoľko dní. Podpísala som to, povedala a položila obálku na môj stôl. Nič nechcem. Môžeš si nechať dom, nábytok a všetko. Helena, nie, Samuel, dal si jasne najavo, ako sa cítiš. A ja som si uvedomila, že máš pravdu. Vždy som si vybrala otca namiesto teba. Mlčala som, keď som mala hovoriť. A teraz za to platí on. Obaja platíme. Pozrel som sa na ňu, naozaj som sa pozrel a videl som niečo, čo som nečakal. Nebol to hnev ani zášť. Bola to akceptácia. Hlboký, rezignovaný smútok. Konfrontovala som otca, pokračovala, jej hlas sa mierne lámal. Povedala som mu presne, čo si myslím o jeho správaní. O tom, ako sa ku mne správal, keď som bola v Nexore. O tom, ako sa správal k tebe. Povedala som mu, že zničil moju kariéru a teraz zničil moje manželstvo. Čo povedal? Že som dramatická. Že ťa nechávam, aby si ma manipuloval. Že si bol oportunista, ktorý čakal na správny moment, aby zaútočil. Zasmiala sa bez humoru. Vtipné však? Aj teraz, aj keď vie, že máš aktíva za 40 miliónov, stále si myslí, že ja som tá, ktorú oklamali.
Je mi to ľúto. Neľutuj. Mal si pravdu o ňom a mal si pravdu aj o mne. Nemala som odvahu ťa brániť. Nemala som odvahu postaviť sa mu. A teraz všetci platíme cenu za moju zbabelosť. Helena odišla z kancelárie a ja som za ňou neutekal. Nie preto, že by mi na nej nezáležalo, ale preto, že som vedel, že neexistuje nič, čo by som mohol povedať a čo by niečo zmenilo. Niektoré škody sú trvalé. Niektoré vzťahy neprežijú pravdu. V nasledujúcich týždňoch som z diaľky sledoval, ako sa impérium Roberta Vargu rúca. Nexora Biotech uskutočnila sériu prepúšťaní. Najprv 8 zamestnancov, potom ďalších 5. Sekundárne laboratórium v Trnave bolo zatvorené. Hospodárske noviny začali písať o príbehu, zameriavajúc sa na záhadné sťahnutie hlavného investora. Jeden obzvlášť podrobný článok citoval niekoľko bývalých zamestnancov, ktorí vykreslili obraz firmy, bojujúcej s problémami s vedením a zlými strategickými rozhodnutiami. Robert sa odmietol vyjadriť, ale škoda bola napáchaná. Jeho reputácia v odvetví bola zničená. Nikto nechcel investovať do firmy vedenej niekým, kto bol známy tým, že ignoroval vedecké rady a zle zaobchádzal s talentovanými zamestnancami. 3 mesiace po finálnej konfrontácii dal Robert vilu v Starom Meste na predaj. Nehnuteľnosť za 1 000 000 eur, na ktorú bol taký hrdý s vyhrievaným bazénom a tenisovým kurtom, mala teraz pred sebou tabuľu na predaj. Likvidoval všetko, čo mohol, aby udržal Nexoru nažive ešte niekoľko mesiacov. Dovolenkový dom vo Vysokých Tatrách bol predaný pod cenu. Mercedes, na ktorom jazdil, bol nahradený ojazdenou Corolou. Dokonca aj členstvo v golfovom klube bolo zrušené. Robert Varga zažíval pád, ktorý som zosnoval, padal z piedestálu, ktorý si sám postavil zo zdedených peňazí a nafúknutej arogancie. Jedného dňa, o niekoľko mesiacov neskôr, som náhodou prechádzal okolo jeho domu. Neplánoval som to, ale osud má zvláštny zmysel pre humor. Videl som ho v predzáhradke, ako kľačí a vytrháva burinu zo záhonu. Mal na sebe staré tričko so škvrnami a vyblednuté šortky. Už nebol žiadny záhradník, žiadna slúžka, žiadny šofér. Bol tam len on, spotený a unavený, bojujúci s burinou v záhrade, ktorá bývala bezchybná. Zdvihol zrak, keď moje auto prechádzalo okolo a naše pohľady sa na sekundu stretli. V tom pohľade nebol hnev, ani pýcha, len únava, hlboká, prenikavá únava muža, ktorý konečne pochopil, že jeho činy majú následky. A potom sa vrátil k vytrhávaniu buriny, ako by som neexistoval. A ako by na tom už nezáležalo. A možno ani nezáležalo, pretože pomsta, ako som zistil, neprináša uspokojenie, aké si predstavujeme. Prináša len prázdny pocit vykonanej spravodlivosti a nevyhnutnú otázku. Stálo to za to? 6 mesiacov prešlo ako pomalá búrka. Každý týždeň priniesol novú správu o Nexora Biotech. Najprv to boli prepúšťania, potom zatváranie celých oddelení, vývojový tím, ktorý vytvoril niektoré z najsľubnejších výskumov v génovej terapii na Slovensku, bol rozpustený, vedci roztrúsení do iných firiem alebo iných krajín. V apríli mi zavolala Patricia Nagyová. Teraz bola v Bostone, pracovala pre biotechnologický startup, ktorý práve získal $50 miliónov vo financovaní. Samuel, musím ti niečo povedať, povedala. Jej hlas mal váhanie, ktoré ma znepokojilo. Nexora vyhlási bankrot. Je to oficiálne? Právnici to oznámia budúci týždeň. Zostal som ticho a spracovával som informáciu. Časť mňa vedela, že to prichádza. Čísla neklamali. Ale počuť to nahlas to urobilo skutočným spôsobom, akým to finančné správy nedokázali. Ako sa má Robert? Opýtal som sa a prekvapil som sám seba, že mi na tom záleží. Patricia si povzdychla. Hovorí sa, že prijíma pozíciu konzultanta v Bioslovakia. Malá kancelária blízko letiska. Plat 30 000 ročne. Pre muža, ktorý zarábal 100 000, je to brutálny pád. A Helena, aj ona je tu v Bostone, získala pozíciu v Biomedicínskom výskumnom inštitúte v Cambridge. Opäť publikuje Samuel 3 články za posledné 4 mesiace. Našla svoj hlas vo vede, aj keď ho nenašla vo vašom manželstve. Keď som zložil, celé hodiny som sa díval z okna svojej kancelárie. Bratislava sa rozprestierala podo mnou, chaotická a pulzujúca.
ľahostajná k malým ľudským drámam odohrávajúcim sa v každej budove, v každom byte. Koľko ďalších príbehov ako ten môj sa odohrávalo v tú presnú chvíľu. Koľko ďalších ľudí si vyberalo medzi pýchou a odpustením, medzi pomstou a súcitom. Správa o bankrote. Nexory vyšla nasledujúci utorok. Hospodárske noviny venovali príbehu pol strany, sledujúc vzostup a pád Roberta Vargu. Článok spomínal záhadného investora, ktorý sa sťahol, ale moje meno zostalo chránené vrstvami korporátnej štruktúry. Len hrstka ľudí poznala celú pravdu a mne to tak vyhovovalo. Čo článok nespomínal, bolo 23 postihnutých rodín, laboratórni technici, ktorí prišli o prácu, vedci, ktorí museli opustiť roky výskumu, recepčná, ktorá tam pracovala 12 rokov a teraz musela začať odznova vo veku 54 rokov. Boli to vedľajšie škody v mojej osobnej vojne proti Robertovi Vargovi. Toto uvedomenie ma prenasledovalo v noci. Ležiac na veľkej posteli v príliš prázdnom dome, som sa pýtal sám seba, či som urobil správne rozhodnutie. Či obrana mojej dôstojnosti stála za zničené kariéry. Či moje zranené ego ospravedlňovalo toľko vedľajšej deštrukcie. Odpoveď nikdy neprišla. Len ticho noci a vzdialený zvuk bratislavskej dopravy. V júni som sa rozhodol. Predal som dom v starom meste. Už som tam nemohol zostať, obklopený spomienkami na neúspešné manželstvo, na život, ktorý už neexistoval. Každá miestnosť mala spomienku. Kuchyňa, kde Helena robila v nedeľu palacinky, obývačka, kde sme pozerali filmy zabalení na gauči. Spálňa, kde sme plánovali budúcnosť, ktorá nikdy neprišla. Presťahoval som sa do Košíc, kde som otvoril novú kanceláriu pre Amber Invest. Mesto bolo iné ako Bratislava. Pokojnejšie, organizovanejšie, menej chaotické. Presne to, čo som potreboval. Východné Slovensko malo rastúcu podnikateľskú komunitu, sľubné technologické startupy a dostatočnú vzdialenosť od spomienok, ktoré ma prenasledovali. Prvý mesiac v Košiciach bol zvláštny. Nikoho som nepoznal. Nemal som tam žiadnu históriu. Bola to nepopísaná stránka a to bolo zároveň oslobodzujúce a osamelé. Prenajal som si byt v historickom centre, malý a moderný, s výhľadom na mestský park. Rána som trávil behaním okolo jazera. Pozoroval som rodiny na pikniku, páry kráčajúce ruka v ruke, deti krmiace kačice. Pomaly som začal rekonštruovať. Nové investície, nové projekty, nové kontakty. Spoznal som skupinu mladých podnikateľov vyvíjajúcich telemedicínsku platformu, ktorá mala skutočný potenciál. Investoval som 2 milióny a stal som sa poradcom. Tentoraz som nezostal anonymný. Vložil som svoje meno, svoju tvár, svoju reputáciu za projekt. Bolo oslobodzujúce už sa neskrývať. Zistil som, že som strávil toľko času ochranou svojej anonymity, že som zabudol, aké je to byť jednoducho sám sebou, verejne, bez vrstiev korporátnej ochrany. Jedného dňa v septembri, keď som pil kávu v kaviarni v centre, som videl vojsť muža, ktorý mi bol povedomý. Trvalo mi pár sekúnd, kým som ho spoznal. Bol to Karol, Robertov švagor, kardiochirurg, ktorý bol na tej katastrofálnej narodeninovej večeri. Zbadal ma v rovnakom čase a na chvíľu sa naše pohľady stretli. Videl som na jeho tvári rozpoznanie, potom rozpaky. Zaváhal, jasne zvažujúc, či sa má tváriť, že ma nevidí, ale potom podišiel k môjmu stolu. Samuel povedal, jeho hlas bol opatrný. Môžem si sadnúť? Kývol som na prázdnu stoličku. Karol si objednal kávu a pár sekúnd sme sedeli v nepríjemnom tichu. Prišiel som do Košíc na lekársky kongres. Konečne povedal. Nečakal som, že ťa tu stretnem. Presťahoval som sa pred pár mesiacmi. Počul som, obsesívne si miešal cukor v káve. Tiež som počul o Nexore. O tom, že si bol investor. Zdvihol som obočie. Robert ti to povedal? Nepriamo. Ale ľudia hovoria, obchodný svet v Bratislave je menší, ako sa zdá. Napil sa kávy. Pozri, chcel som sa ti ospravedlniť. Za tú večeru mal som niečo povedať, keď ťa Robert takto napadol. Prečo si nepovedal? Karol sa zasmial bez humoru. Pravdepodobne strach. Robert je typ človeka, ktorému neodporuješ, ak chceš udržať rodinný pokoj. Ale potom, čo sa všetko stalo, keď vyšla pravda najavo, som si uvedomil, že pokoj na úkor dôstojnosti inej osoby nie je skutočný pokoj. Je to len zbabelosť s iným menom. Ako sa má?
Opýtal som sa, hoci som si nebol istý, či to naozaj chcem vedieť. Zničený, povedal Karol jednoducho. Nielen finančne, hoci aj to, ale emocionálne. Stratil firmu, dom, status. Stratil aj Helenu. A myslím, že toho bolelo najviac. Už s ním nehovorí. Presťahovala sa do Spojených štátov a zablokovala si jeho číslo. A jeho žena. Marcela je stále s ním, ale je to ťažké. Pochádza z rodiny s vlastnými peniazmi, takže finančne prežívajú. Ale manželstvo je napäté. Obviňuje ho, že stratil všetko. Hovorí, že keby nebol taký arogantný, taký slepý, nič z toho by sa nestalo. Zostal som ticho a vstrebával som informácie. Časť mňa cítila temné zadosťučinenie. Robert dostával presne to, čo si zaslúžil. Ale iná, menšia a tichšia časť cítila niečo blízke ľútosti. Myslíš, že som zašiel priďaleko? Opýtal som sa. Karol dlho premýšľal úprimne. Myslím, že Robert sa túto lekciu potreboval naučiť. Ale tých 23 ľudí, ktorí prišli o prácu v Nexore, si pravdepodobne nezaslúžilo byť uprostred toho. Ani Helena, ktorá stratila otca aj manžela. Mal pravdu, samozrejme. Pomsta nikdy nie je chirurgická. Vždy sú vedľajšie škody. Vždy sú nevinní chytení v krížovej palbe. Udržiavaš kontakt s Helenou? Opýtal som sa trochu. Je v poriadku, Samuel. Naozaj v poriadku vlastne. Sústredí sa na svoju prácu. Publikuje prelomový výskum. Tiež niekoho spoznala, profesora z MIT. Zdá sa byť šťastná. Tá správa ma mala zarmútiť, ale zvláštne mi priniesla úľavu. Helena sa posúvala ďalej. Budovala si život, ktorý mala mať od začiatku. Slobodná od kontrolujúceho otca aj od manžela, ktorý použil finančnú moc ako zbraň. Teším sa z toho, povedal som a uvedomil som si, že je to pravda. Karol dopil kávu a vstal. Drž sa, Samuel, a ak to má nejakú váhu, myslím, že si zaslúžil rešpekt. Spôsob, akým si ho dosiahol, bol sporný, ale fakt, že si ho zaslúžil, nikdy nebol. Keď odišiel, sedel som v kaviarni ešte hodinu a sledoval som ľudí prechádzajúcich po ulici. V Košiciach bolo slnečno. Ten typ dokonalého jarného dňa, ktorý vás prinúti zabudnúť, že zima existovala. A uvedomil som si niečo dôležité. Pomsta mi dala spravodlivosť, ale nedala mi pokoj. Robert platil za svoje chyby, ale ja som platil tiež. S vinou, s bezcennými nocami. S vedomím, že som použil svoju moc spôsobom, ktorý som nikdy nechcel použiť. Zobral som telefón a zavolal Tomášovi, môjmu právnikovi. Tomáš, potrebujem, aby si pre mňa niečo zistil. Zamestnanci, ktorí boli prepustení z Nexory. Chcem kompletný zoznam s kontaktnými informáciami. Na čo? Vytvorím kompenzačný fond. 100 000 eur rozdelených medzi nich na základe odpracovaných rokov a finančnej potreby. Anonymne. Samuel, to nezvráti to, čo sa stalo, viem, ale pomôže to ľuďom, ktorí si nezaslúžili byť v tomto procese zranení. O 2 týždne neskôr bol fond založený. Každý bývalý zamestnanec Nexory dostal šek s listom vysvetľujúcim, že ide o kompenzáciu od anonymného investora, ktorý si uvedomuje dopad zmien vo firme. Nebolo to veľa, ale bolo to niečo, malý krok k náprave vedľajších škôd mojej osobnej vojny. Odpoveď bola okamžitá a emocionálna. Dostával som listy cez právnikov, ďakovné správy, príbehy o tom, ako peniaze pomohli. Jedna laboratórna technička ich použila na zaplatenie školy pre syna. Mladý vedec ich použil na presťahovanie sa za novou prácou do Žiliny. Každý príbeh mi pripomínal, že činy majú vlnenie, dotýkajú sa životov, o ktorých by sme si nikdy nemysleli, že ich ovplyvníme. V decembri, rok po finálnej konfrontácii s Robertom, som dostal nečakaný list. Bol od Heleny, poslaný z jej adresy v Bostone. Ruka sa mi mierne triasla, keď som otváral obálku. List bol krátky, písaný rukou jemným písmom, ktoré som tak dobre poznal. Samuel, počula som o fonde, ktorý si vytvoril pre zamestnancov Nexory. Bolo to od teba milé. Viac ako milé, bolo to správne. Celý tento rok som premýšľala o všetkom, čo sa stalo. O rozhodnutiach, ktoré som urobila, o slovách, ktoré som nepovedala, o manželstve, ktoré sme stratili. A konečne som pochopila niečo dôležité. Mal si pravdu. Toľkrát som si vybrala otca namiesto teba, že nakoniec už nebolo žiadne manželstvo, ktoré by sa dalo zachrániť. A keď si stiahol investíciu, nebola to krutosť.
Bol to ty, kto sa konečne bránil jediným spôsobom, ktorý si poznal. Otec mi minulý týždeň volal. Poprvýkrát po mesiacoch som zdvihla, plakal Samuel. Ospravedlnil sa za všetko. Za to, ako sa k tebe správal. Za to, ako mi zničil kariéru v Nexore. Za to, že nechal svoje ego zničiť dôležité vzťahy. Povedal, že stratil všetko, na čom záležalo, v snahe dokázať, že je lepší ako všetci ostatní. Ešte nie som pripravená mu úplne odpustiť. Ale snažím sa, tak ako sa snažím odpustiť sebe za to, že som nebola manželkou, ktorú si zaslúžil. Dúfam, že nájdeš pokoj, nech si kdekoľvek. Dúfam, že nájdeš niekoho, kto ťa bude brániť spôsobom, akým som ja nikdy nebránila. A dúfam, že nakoniec dokážeš odpustiť aj sám sebe. S láskou, Helena. Opatrne som zložil list a vložil ho do zásuvky. Neodpovedal som. Nebolo to potrebné. Helena povedala všetko, čo bolo treba povedať, a ja som dostal jedinú vec, na ktorej naozaj záležalo. Nie ospravedlnenie, ale uznanie. Pochopenie, že to, čo sa stalo, bolo výsledkom rozhodnutí, ktoré sme urobili všetci. Robert Vargas sa naučil, čo znamená byť odvrhnutý, ignorovaný a považovaný za zbytočného ľuďmi, ktorí mali jeho budúcnosť v rukách. Zistil, že rešpekt nie je niečo, čo si môžete vyžadovať alebo zdediť. Je to niečo, čo si získate spôsobom, akým zaobchádzate s ostatnými, najmä keď si myslíte, že vám to nemôžu vrátiť. A ja som sa tiež niečo naučil. Naučil som sa, že pomsta, akokoľvek sa zdá byť oprávnená, vždy nesie so sebou ťarchu. Naučil som sa, že moc sa musí používať opatrne, pretože vlny našich činov siahajú oveľa ďalej, ako si predstavujeme. Naučil som sa, že niekedy je najlepšou pomstou jednoducho nechať niekoho čeliť prirodzeným dôsledkom vlastného charakteru. Ale tiež som sa naučil, že spravodlivosť bez súcitu je len krutosť s iným menom. A že skutočná moc nie je v ničení tých, ktorí nám ublížili, ale vo voľbe, kedy použiť našu silu a kedy si zvoliť milosrdenstvo. Dnes, o 3 roky neskôr, vediem úspešnú investičnú firmu v Košiciach. Moje meno je na obchodoch, ktoré robím, už sa neskrývam. A keď zvažujem nové investície, vždy sa pýtam nielen to, či to bude ziskové, ale aj to, že či to bude správne. Niekedy si ešte spomeniem na Roberta, ako pracuje vo svojej kancelárii blízko letiska. Muž, ktorý mal všetko a stratil to, pretože nedokázal vidieť hodnotu v ľuďoch okolo seba. A niekedy si spomeniem na Helenu, ako žiari v Bostone, konečne slobodná, aby mohla byť tou mimoriadnou vedkyňou, akou vždy bola. Čo sa týka mňa, naučil som sa, že najzbytočnejšia osoba v miestnosti je často tá s najväčšou mocou. Ale tiež som sa naučil, že mať moc neznamená, že ju musíte použiť. Niekedy je skutočná sila v tom vedieť, kedy nechať meč v pošve, aj keď máte plné právo ho vytasiť. Život ide ďalej. Obchody rastú, rany sa hoja a zanechávajú jazvy, ktoré nám pripomínajú, kým sme boli a kým sme sa rozhodli stať. A nakoniec som zistil, že pomsta nikdy neprinesie pokoj, ktorý sľubovala. Ale zodpovednosť, robiť to, čo je správne, aj keď je to ťažké, a voliť súcit, aj keď by bol hnev oprávnený, tieto veci prinášajú niečo oveľa cennejšie. Prinášajú schopnosť pozrieť sa do zrkadla a spoznať osobu, ktorá sa na vás pozerá. A to, ako som si uvedomil, vždy stálo za viac ako akákoľvek pomsta.